Kam mám ísť? Musím sa s niekým rozprávať. A vy o mne viete viac, než ktokoľvek iný. No a? Museli ste vedieť, čo to so mnou spraví. Bola to bomba. Prásk. Celý svet na ruby. A ja neviem prečo. Tak prečo? Podľa všetkého by som vám naozaj mal byť cudzí. Ľahostajný. Ale zrejme to tak nie je. Vy ma nenávidíte. Prečo? A keby to aj bola pravda. To ešte neznamená, že tu presedíte celú noc. To, čo sa stalo, by bolo už dosť zlé aj bez tej kazety. Ale takto mám strach. Pochopte. Bojím sa, že to navždy zostane medzi nami nedopovedané. Vy ste tým pohli. Nemôžete teraz. Ako to? Ja som pohla? Hádam, vaša žena, nie? Nie. Neverím. Olga by mi tú kazetu nikdy nebola dala. Prosím vás, choďte okamžite preč. Vypadnite! Už mám toho dosť. Čakám. Bojím sa zostať sám. Vy sa nikdy nebojíte. Nie. Klamete. Ja som sa totiž o vás informoval. Možno ste výborná chirurgička, presná, ambiciózna. Ale inak... To preca nič neznamená. Vrásky má každý. Na tom preca nie je nič zlé. Musím ti niečo povedať. Nie. Nechaj. Všetko je v poriadku.